Viktor Mydlo sa narodil na konci 19. storočia v maličkej donovalskej obci Mistríky. Už ako malý chlapec spolu so svojím otcom odišiel za prácou do železiarní v Podbrezovej, kde už od malého chlapca pracoval a vyučil sa zámočníctvu. Neskôr v roku 1919 sa z Podbrezovej presťahoval do Ružomberka, kde sa zamestnal v miestnej tehelni a práve tu mu vlastne učarovala tá práca s hlinou. Tu vlastne začal s tou hlinou pracovať. Teda nevyrábal v tej tehelni len tehly, ale v podstate z tej hliny vlastne ju pretváral na umelecké diela. Práve tá hlina a tie diela z hliny vlastne sa stali pre neho naozaj takým príznačným. V hline naozaj vedel geniálne modelovať. A tak trošku tá jeho práca mu naozaj v tej tehelni mu uľahčila aj to prepojenie s tým umením. V tých 30. rokoch 20. storočia, keď už naozaj mal nejaké tie prvé skúsenosti, nadobudol a snažil sa naozaj takto vlastne aj umelecky presadiť. Predstavil sa na mnohých výstavách aj na Morave a v Česku. A aj keď tá dobová kritika ho častokrát kritizovala za možno taký trošku naivný spôsob zobrazovania, aj napriek tomu proste dokázal ísť za tým svojím cieľom a stále vlastne prinášal nové a nové diela a aj takýmto spôsobom vlastne výtvarne zrealizoval práve to, čo ho vlastne naplňalo a posúvalo ďalej dopredu. Viktora Mydla pravdepodobne najviac umelecky ovplyvnil významný bratislavský sochár Alojz Rigele, ktorého diela možno dodnes obdivovať v Bratislave. Na mnohých miestach zdobia fasády viacerých bratislavských budov, rôznych štátnych úradov, ktoré v podstate dodnes fungujú. A Viktor Mydlo sa v 30. rokoch dostal práve do ateliéru Alojza Rigeleho, kde si osvojoval rôzne výtvarné techniky, učil sa anatómiu a práve aj tento Rigele podľa rôznych správ, ktoré v podstate máme, práve prehováral Viktora Mydla, aby sa na 100% a naplno venoval tomu umeniu. Žiaľ, kvôli mnohým povinnostiam, ktoré Viktor Mydlo v živote mal, tak sa na 100% cestu umenia nemohol vydať a tento aspekt v podstate zvýrazňuje aj dielo Spútané umenie. No je to dávno, no ale prečo za tie roky, čo už nie je medzi nami, mi utkveli v hlave rôzne také zážitky, ale ten prvý dojem, keď som prišiel do toho ateliéru na Sladkoričovej ulici, tak ako sopliak, malý chlapec, som bol unesený. Lebo vidieť nejaké sochy a ateliér, to bolo v tej dobe dáko nepredstaviteľné. Tvorba Viktora Mydla je rôznorodá. Nájdeme v nej realistické portréty mnohých osobností, či už medzivojnového Československa, ale aj povojnového. Samozrejme aj diela predstaviteľov slovenského štátu. Čo sa týka tej voľnej tvorby, tak Viktor Mydlo sa v tej voľnej tvorbe uvoľnil. A jedným z tých takých dominantných diel je možno dielo Spútané umenie, ktoré je aj tak trošku autoportrétom Viktora Mydla. Je to vlastne kľačiaca postava, ktorá je spútaná silným povrazom, ktorý mu bráni v takom tom väčšom rozlete. A ten autoportrét je silný hlavne v tom, že Viktor Mydlo takto zvýraznil samého seba ako spútaného, nádeného umelca mladého, ktorý je spútaný tak tým symbolickým povrazom rôznych povinností, ktoré mu znemožňujú sa viac venovať tomu umeniu, ktorému by sa chcel venovať. No a keď som videl, koľko času nad tým strávil, len malým detailom, ktorý naniesol, napríklad pod oko, alebo peru, alebo ucho, ako sa to on vedel vyhrať, ten cit, a tá trpezlivosť, a tá stižiadostivosť, no to bolo také zaujímavé, že
rád patinoval, vedel krásne patinovať, niekto to vyžadoval, ale najkrajšie diela vždycky vychádzajú, to aj sochári povedia, že to sú tie originál pálená hlina terakota. Keď je bezchybne vypálená, samozrejme, keď je dokonalá hlina, vtedy to dielo nadobúda na hodnote. A vždycky povedal on, že dielo je vtedy dielo, keď je prirodzené, z prirodzeného materiálu. Mal prirodzený vzťah k materiálu, čiže on vyžadoval z toho materiálu aj tú prirodzenosť, aby tá prehovorila a povedala tú myšlienku, ktorú on do toho diela vložil. On tak vnímal to okolie, keď som tam bol, hocikedy mi povedal, prihovoril sa. Niekedy som mal pocit, že ako keby som ukázal tú jeho umeleckú auroru, že som tam prítomný. Nie, on videl, že ma to zaujíma, tak prestal na chvíľku. Vysvetlil mi. Dal mi skúsiť niekedy. No a takto som pomaličky čuchol. A chodil som tam často. Neviem, či sa vo mne videl alebo čo. Ale proste bol spokojný, keď som tam bol, keď som mu sem tam niečo pomohol. No už poriadiť trošku. Samozrejme to náradie, to bolo jeho výsostné. Utrieť, umyť, odložiť. To malo všetko svoje miesto. Sem tam aj skontroloval, či je to dokonalé. Ale nikdy nepovedal, že som to celé urobil. I keď aj niečo našiel, vždycky mi vysvetlil, prečo to tak musí byť. Až potom časom som pochopil, že ja tomu hovorím, tie jeho špachličky, fidlátka, to bolo prakticky jeho živobytie. Myslím si, že už počas života sa dokázal v tej komunite slovenských výtvarníkov, hlavne v tých 30. rokoch 20. storočia, naozaj etablovať. Zúčasťoval sa pomerne pravidelne, hlavne od druhej polovice 30. rokov 20. storočia, výstav, ktoré organizoval Spolok slovenských výtvarníkov a vystavoval s takými dôležitými a významnými výtvarníkmi slovenských dejín výtvarného umenia, ako bol Martin Benka, Mikuláš Galanda, Bedřich Hofstetter a ďalší. No tak on popri tom, že robil, on stále žil aj v tej literatúre. On mal záujem aj od iných umelcov. Dá sa povedať, že tá umelecká branža medzi sebou komunikovala a jeden druhého niekedy odpajcovali, poradili si podľa toho, aké vzťahy boli medzi nimi. Keď sa človek pozrie do histórie, v tom Ružomberku vždycky boli silné výtvarné a kultúrne skupiny. Či to boli akademickí maliári, sochári, reštaurátori. Stačí spomenúť len Dúbravca, Fulu, z maliarov Bohúňa, Kubačku, Mátraja. Toho som nezažil, ale z týchto, čo som menoval, tých som poznal osobne. Oni sa stretávali, títo umelci. Diskutovali medzi sebou. Niekedy som bol aj prísediaci takej debaty. Dodneska si pamätám, keď bol starý otec osobne odovzdať pánovi Fulovi v galérii bustu, ktorú robil. Vtedy som bol svedkom takej debaty. Pánečko, to sa mi tak rátalo, že dostať sa medzi takých dvoch umelcov, vypiť u ňoho čaj. Tak, či to bol starý pán Dúbravec. Ten dokonca býval aj na ulici, kde som vyrastal. Políku už potom. No a potom aj tie mladšie generácie, čo tu boli. Či to bol Sveťomidlo maliar, Dúbravcov syn, Jano Kudlička, aby som niekoho nepomenul, Jaňák. Perfektná keramikárka tu bola Langová, ale nemôžem si krstné meno spomenúť. Reštauráciou, Maták, Juro. No, darmo, či stará generácia, či novšia, ale aj súčasná generácia týchto umelcov je v Ružomberku, dá sa povedať, na tak malé mesto dosilná. Starý otec sa kamarátil s umelcami. Viem, že sa stretával tú dobu s
pánom Dubravcom, alebo schádzal sa s Fulom, s profesorom Uhlárom. A keď to vrátim strašne dozadu, tak aj s Andrejom Hlinkom, ktorý teda ho poveril, Andrej Hlinka, v roku 1934, aby urobil sochu nad školou pri terajšom mestskom úrade v Ružomberku. No, teraz je to námestie Andreja Hlinku. Po vzniku Československa trebalo v tých hlavne štátnych úradoch a v úradoch verejnej správy v podstate priniesť hlavne busty zakladateľov republiky, či už Štefánika, Beneša alebo prezidenta Masaryka. A práve aj tu sa vlastne prejavil ten talent Viktora Mydla, pretože tie busty mu naozaj veľmi išli. Priniesol v podstate nielen do Ružomberka, ale do viacerých oblastí Slovenska mnohé busty týchto predstaviteľov, ktoré v podstate možno, že aj dodnes zdobia v podstate úrady na Slovensku. Viktor Mydlo bol, aspoň podľa tých diel, ktoré vlastne zanechal, aj s božným človekom. Mal aj viacero diel s takou sakrálnou tematikou, ktoré v podstate dodnes sú v mnohých kostoloch na Slovensku. Keď sa vedľa Ružomberka v dedinke Lískova vlastne v 30. rokoch staval nový kostol, tak práve Viktor Mydlo bol poverený tým, aby v podstate pripravil jedno dielo so sakrálnou tematikou, ktoré je v podstate dodnes v kostole v Lískovej. Keď sa napríklad v Prievidzi stavala nová školská budova cirkevnej školy, tak do tejto školy taktiež plánovali kaplnku a Viktor Mydlo taktiež aj do tejto kaplnky v podstate vytvoril ďalšie sakrálne dielo. A týchto sakrálnych diel je naozaj na Slovensku podstatne viacej. Môžeme ešte spomenúť napríklad sochu do kaplnky svätého Andreja na Smrekovici, či napríklad, keď zomrel Andrej Hlinka a v Ružomberku sa postavilo veľké mauzoleum, tak taktiež Viktor Mydlo bol oslovený, aby vlastne vytvoril sochu Panny Márie práve do mauzolea Andreja Hlinku. Niekedy mal aj on dosť takú múzu, jak sa povie, už keď som bol starší, som povedal, no a umelci už majú svoju múzu, už som tam nepotrebný. Roky išli, ja som dospieval, už ma volal aj pripraviť tú hlinu, to sme párkrát boli spolu v tej starej tehelni, spod lisu sa berali až spod tých mlecích mlynov, zbytky tej hliny ešte, čo išla do výroby, to sme potom doniesli si do toho ateliéru, kde má veľkú jamu, asi takú meter krát meter do hĺbky, no keď som tam vtedy skočil, tak mi hlava trčala. A tá hlina, keď sa doniesla, tak sa proste miesilo. Bolo potrebné vybrať každú skavku a hlavne vápenec. Keď sa objavilo biele zrnko, pozor, to je vápenec. To bol najväčší nepriateľ, čo je aj dodnes, pálenej hliny, že keď sa to dostalo na vypaľovanie, no predsa ten vápenec v tej tehle sa choval inakšie, strelil, došlo k znehodnoteniu a tak. Čiže tá precíznosť pri príprave hliny bola ozaj dokonalá. Tak Viktor Mydlo bol výtvarne činný a aktívny v podstate až do konca svojho života. No, takto. On mal dohodnuté ten cyklus niekoľkohodinový, išiel si po tú vypálenú, neviem, aké dielo tam vtedy vypaloval, s vozíčkom do tehelne, počkať, dočkal sa, išiel si to svojpomocne ako odviesť. On bol čiperka, on mal svoje roky, on bol čiperka, on bol tenký, chutý, vitálny človek. A v tom období, to bolo vláko nad ránom, a v tom období tú Bystrickú cestu prerobili na viacprúdovú. Vozíček, starší pán, zvýšená premávka, tam došlo k úrazu. Zachytilo nejaké auto, mal zlomenú nohu, samozrejme. Došli nejaké zdravotné komplikácie, bol dlhšie hospitalizovaný vo vojenskej nemocnici. No ale
nezanevrel, vyliečil sa a dokonca tam urobil ešte aj jedno dielo. To bolo dcéra doktora Kulhánka, to sa pamätám, to som chodil prenášať ateliér spod skál po troške do izby, kde bol ako ubytovaný, mal takú dvojizbičku, no, neviem, či to bola výnimka alebo čo, ale proste, tak tam ju modeloval. To bolo jedno z posledných diel, ktoré ešte urobil a potom už aj vzhľadom na zdravotný stav, ktorý sa zhoršoval aj na vek, už netvoril. Môžem povedať, že asi 40 až 50 ľudí z tedajšej ulice sa zúčastnilo na tom pohrebe. Pohreb sme končili karom na vtedajších škutovkách, ktoré boli teda rekreačným strediskom bavlnárskych závodov V.I. Lenina v tom čase. A tam na tom kare proste už to bolo také, že tí ľudia, ktorí žili na ulici, aspoň mali sa kedy porozprávať a veľmi kladne hovoriť o Staromocovi. No pohreb, ani jeden pohreb není, dá sa povedať, veselý. Bolo to také, no predsa bola určitá autorita v meste. Takým vyvrcholením celej jeho výtvarnej tvorby bola veľká retrospektívna výstava v 70. rokoch, ktorá sa uskutočnila v Liptovskom múzeu. Túto výstavu naozaj s veľkou noblesou otváral napríklad Ľudovít Fula, ktorý stále žil a tvoril v Ružomberku práve vedľa Liptovského múzea. A to bol taký záver tej umeleckej kariéry Viktora Mydla, práve táto reprezentatívna výstava v Liptovskom múzeu.